Predstav si, že máš na svojom účte peniaze a tie ti na úrokoch zarábajú. Myslíš tých 0,0%? Mne na mojom flexi účte peniaze zarábajú 50 krát viac. Ale veď 50 krát 0 je stále 0. To je. Ale to potom vôbec nie je smiešne. To teda není. To teda ne.